Dneska tu máme tréning hrudníka, začíname základným cvikom benchpressom. Takto začíname skoro každý jeden tréning, vždy nejakým základným cvikom, pretože nás to tak baví a radi ideme silové opakovania na začiatku, keď na to máme silu. Potom to vždy doladíme nejakými izolovanými cvikmi a dneska tu máme tréning zameraný na jednotky až dvojky, to znamená na jedno až dve opakovania, ale iba pri prvom základnom cviku, ktorý je bench press. Slug like a miller can. Fill a man, nigga ran with a roller plane. Still a hand, move a nigga back like the thriller dance. Silver back, chew him up like a roller plane. Still a band, fella, I'm a champion, still a fan. Pop a bottle in the club if he's still a grand. Gary Coleman, your fucking head with a skillet pan. Pause, stop it. Po finálnych setoch následuje ešte posledná tzv. Zhadzovaná séria. Ja som sa pri benchpresse tieto a následujúce tréningy rozhodol nezapájať nohy, aby som zbytočne nedvíhal mimo sezónu príliš ťažké váhy, takže sa snažím ísť iba čisto silou a čistým tlakom. A ďalší cvik v poradí je rozpažovanie s protismernými kladkami, čo je niečo úplne iné ako klasické rozpažovanie, pretože tam si v hornej fázi môžeš oddychnúť a prsia nejsú pod napätím, pričom tunak sú prsia v napätí počas celého pohybu a o to je to ťažšie. Takže je to príjemná zmena, čo sa týka tréningu a určite odporúčam to zaradiť do tvojho tréningu. Proposing a call to stay focused on the good and the hope for us all. Explored seven continents within eight of these bars. Called out the underworld and see how related these are. Black mass like Jihadi John, wax like Mardi Juan, rap Tommy John, burn charm like Bob Marley's bomb. Hit that bitch with the gnarly dong, pop off in the mouth like Mardi Gras. Wipe my dick off on the mother's cow, sorry mom, fuck it, party on. Hung like Donkey Kong, in a control like Marley Mar. Exploded gold leader, make that bitch gargle and swallow the your team, nigga. Beats in the sheet with the pork and beans, nigga. Trying on your mind, divine on my grind. No time to be fine, I'm trying to get mine. I get it while I'm good at getting it, guard this shit. Boy be shooting, loud shots, noise pollution. In the underworld.
Hop. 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 Ešte poď. Kome, ešte poď. Ešte poď. Poď. Ešte poď. Ešte 5. Poď. 4. Poď. 3. 2. Poď. Ešte 1. Poď. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. 10. 9. 8. 7. 6. Lome. 5. 4. Poď na hačo tam. 3. Poď. 2. Čo si koľko? Pomeň, pekne 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pomeň. 1, 2, 3, 4, 5, pomeň. 6, pomeň. 7, pomeň. Vyskal 8, poď. 9, strela. 10. Ďalší cvik v poradí máme pullover a tentokrát ho nedávame cez lavičku, ale dávame ho s tým, že ležíme na celej lavičke a snažíme sa pri tomto zapájať čo najviac hrudník a preťahovať hrudník. Preto nejdeme až tak dole alebo až tak hlboko s tou činkou, lebo potom by to zaberalo viac na chrbát. Takže tento cvik treba dať hlavne na pocit a robiť to tak, aby si cítil, že zapájaš tie správne partie, ktoré pritom zapájať chceš. A posledný cvik tu máme sťahovanie protismerných kladiek zhora a týmto cvikom sa snažíme už len doraziť prsia a tento cvik je hlavne na precítenie. Technicky správne ho robiť je celkom náročné, pretože každému to zabera pri inom uhle alebo pri inom postavení,
a každý tie prsia preciťuje iným spôsobom, takže jednoducho treba to robiť tak, aby si cítil tú časť prs, ktorú cítiť chceš. Pokiaľ sa ti toto video páči, tak začni odoberať tento YouTube channel. Daj like a zdieľaj video na Facebooku, nech to vidia aj tvoji kamaráti, že aj v tejto dobe sa stále dre a teš sa na ďalšie videá z tréningu.